vyplňajú celú priestor. Ako sa stiahnuť k Bratislave. Volanie provokačne prešli pred francúzským kontrolom. Možno sa pýtate, prečo vojaci vlastne takýmto černým krokom išli do boja a vôbec sa nechali. Bolo to tým, že vtedy bola česť ísť hrdo s ostičenou hruďou proti nepriateľom a bolo zakázané prikvaknúť, zaláhnuť, ale ináč jednoducho chlapi, ktorí boli zasiahnutí a boli postavení ďalšími, ktorí išli za nimi. A takto vytvárali dojem, že bez zranenia postupu vpred a vpred a väčšina to tak, že to malo demoralizačný vplyv na protivníka a jednoducho, pokiaľ cvičený, jednoducho zbrane a utekol z boiska. Maďarské jednotky nastavili najúžší priestor na boisku a rozhodli sa pravdepodobne neustúpiť do posledného chlapa